ľudia, part 3, čo som tam chutnala také sladkosti. No čiže hovorím ďalej, že fakt ľudia, sorry, že musia byť toľko veľa partov, jak napríklad som mala 5 častí, no ako party, neviem, jak sa to hovorí, proste viem, že part, ale že party, alebo ja neviem, jak to mám povedať, no proste časti, čo som musela normálne 3 robiť, lebo YouTube to má takto, kedy bolo, že 15 sekúnd a teraz sú 3 minúty nakoniec, ale čiže fakt sorry ľudia za toto chipsu. Možno to natočím a kúpim, ale keď uvidí oco, že to je 16+, tak mi to nedovolí. Alebo takto miesto mňa to bude chutnať. Čiže neviem ľudia. Takto. No a budem ešte chutnať dubajskú čokoládu možno a ešte tú čokoládu s vatou a ešte plus je tam aj toto neviem, jak sa to volá, ale jak je v dubajskej čokoláde toto náplň, tak bude tam aj toto náplň, aj toto vata. Som to ukazovala v tej druhej časti. No, môžem aj teraz ukázať. Alebo nie, lebo je to už v druhej časti, čiže ľudia si to kúknite. A fakt sorry, že musia byť toľko veľa častí. Napríklad z tamtého som mala 5 častí. A z tohto mám 3 časti. Lebo fakt pre mňa to je málo, 3 minúty. Čiže takto. No, čiže zajtra budem možno, alebo dneska ešte, budem chutnať to tu s vatou aj s tou náplňou, čo je v dubajskej klasickej čokoláde. Tak možno tú čokoládu budem chutnať, ale neviem, či budem chutnať aj klasickú dubajskú. A ten chips už absolútne asi nie, lebo neviem, lebo to je 16+. Som ukazovala fotku a tam bolo 16+. A diga, že som o tom nevedela. Ja som si myslela, že to bude 18+, ale nakoniec je to 16+. Čiže keď budem mať možno 17 alebo 16 rokov, tak môžem to urobiť, ale neviem, či už vtedy budem natáčať na YouTube, ale určite hej. Čiže ľudia, nebojte sa, možno keď prejde niekoľko rokov a budem mať 16 rokov, tak to ochutnám, ale nebude to až také populárne. Možno to už ani vyrábať nebudú. Dobre, čiže bola to s nami Betka, sorry, že musel byť 3 časti, tak uvidíte, ako budem chutnať tú dubajskú aj s tou vatou čokoládu, čiže zatiaľ ahojte, bola to s vami Betka.